Môžeš stránku. Takže ja si myslím, že sme videli veľmi bojovný zápas. Takto sa bojuje o záchranu, alebo takto sa hrá o záchranu. Mojim hráčom treba znova vysloviť pochvalu za to, ako odpracovali si ten zápas. V prvom počase sme si vytvorili, myslím si, že nejaké gólové príležitosti. Druhý počas už tých šancí bolo menej, až potom po vyrovnávajúcom góle sme mali 3 a dali sme gól. Ale o tom je futbal. Tých šancí predchádzajúcich zápasov sme mali ďaleko viacej, kvôli sme nedali, teraz sme dali 2, dali sme dokonca v nastavenom čase, čo sa nám stávalo. Teraz sa to otočilo a šťastie konečne prejavilo aj nám. Myslím, že je super tých gólových príležitostí, vlastne ani si nepamätám, že by si vytvorili nejakú gólovú príležitosť a preto si myslím, že sme asi o ten gól si výhra zaslúžili.